Minulý rok moja žena objavila v Amerike tento mrazený banán v čokoláde a nevedela sa toho dojesť. Takže ho idem skúsiť napodobniť. Haja! Ale trošku ho vytuningujem. Natrieme arašidko na banán, do stredu dám paličku a prikryjem druhým banánom. Shit! A teraz to hodím do mrazáku. No, nech sa to zamrazí. A teraz to hodím, nech sa to zamrazí. No kam to hodím? No ja neviem. A teraz to hodím do mrazáku, nech sa to zamrazí. A teraz nič. Teraz idem zjesť arašidové maslo. Kód Maxim 10. 2 hours later. Tieto chocolate chips od Brain Marketu sa úplne dokonale roztapajú, takže v tom budem namáčať banán. Typneme to tam, ponamáčame. To bude úplne geniálne. Tým, že tie banány sú už zamrazené, tak tá čokoláda krásne zatuhla a vôbec ich netreba znovu dať mraziť. Hej, ouško! Hej, ouško! Cheers. Čo si? To je strašne dobré. Ani že mi to zješ. Nesľubuj, čo nemôžeš splniť. Ja už sa ťa nebojím.